Moji milovaní v Žakovciach, veľmi sa teším, že dneska prišla Ľudská k nám a že vás môžem všetkých takto pozdraviť. A zároveň sa s vami všetci potešiť, aj keď vás teraz nevidím, ale verím, že sa všetci teraz usmievate a že Boh pohľadí vaše srdce. Tento týždeň som premýšľala a pýtala som sa Pána, že čo by mi tak chcel povedať môjmu srdcu, tak sa chcem s vami o to podeliť. Som bola v kostole na adorácii a počas tej adorácie som prosila Pána o Božie slovo. A dostala som ako dar Božie slovo z Evanjelia svätého Jána o tom, ako Pán Ježiš sa stretá so Samaritánkou pri studni. A tak som vnímala naozaj, že nielen mňa, ale každého jedného z nás Pán Ježiš pozýva k tejto studni a že chce si pri tejto studni odpočinúť s nami. A zároveň žízni po našom srdci, po tom, čo je ukryté v našom srdci, po tom peknom, ale aj po tom, čo nás bolí. Tak som vnímala, že je to také pozvanie Božie, aby sme sa mu dali z toho nášho srdca napiť, ale zároveň Pán Ježiš hovorí potom tie krásne slova, že keby si ty vedela, tak ty by si odo mňa pýtala živú vodu, ktorá potom sa stáva prameňom do večného života v našom srdci. A ja som tak nad tým premýšľala, že čo tá živá voda je. A tou živou vodou je Duch Svätý. A tak som vnímala, že Pán Ježiš ako keby nám to ako už v tej chvíli ponúkal sám a vkladal nám to do rúk, tento dar Ducha Svätého. A tak myslím si, že teraz, keď aj žijeme v tom veľkonočnom období a v takom radostnom očakávaní vo večeradle spolu s Pannou Máriou a túžime po Duchu Svätom, tak naozaj túžte aj vy po ňom. A Duch Svätý vždy, keď ho pozvete, tak príde rád k vám a naplní vaše srdce. Naplní ho nesmiernou láskou, ktorú ste v živote nedostali. On vám doplní lásku od otca a mami, ktorú vám oni nedokázali dať. Lásku od vašich príbuzných z rodín, ale aj do iných miest vo vašich životoch, kde ste túto lásku nezažili. A to, čo vnímam, je, že Boh nám chce sa dať poznať ako láska. Ako nesmierna láska a chce, aby sme sa pre túto lásku rozhoreli, zapálili, aby ju potom mohli cez nás zakúsiť aj iní. A to, čo nám chce najviacej dať, je, aby sme boli touto láskou uzdravení a premenení a aby v tejto láske bol Pán Ježiš v našich životoch oslávený a vyvýšený. Láska je ten najvzácnejší dar, ktorý potrebuje dnešná doba. Pretože ľudia nezomierajú na nedostatok jedla, ale zomierajú na nedostatok lásky. A Boh si nás všetkých vyvolil preto, aby sme túto lásku priniesli druhým. A tak ja vám ju z celého srdca želám, aby ste ju, aby sme ju my všetci spolu túto lásku zakúsili. Aby sme sa skrze túto lásku obnovili a skrze túto lásku vytvárali nádherné vzťahy medzi sebou navzájem. Tak vám želám, aby ste boli všetci Pánom Bohom požehnaní. A nesiem si vás vo svojom srdci a ste moji milovaní, moja nádherná rodina, z ktorej sa nesmierne teším. A veľmi ďakujem za vaše modlitby. A prosím o ne. Ja ďakujem.